hre Loto boli vyžrebované tieto čísla. Prvý ťah 1, 28, 30, 37, 38, 49 a dodatkové číslo 6. Druhý ťah 5, 6, 8, 15, 35, 49 a dodatkové číslo 9. V hre Loto 5 z 35 boli vyžrebované tieto čísla 5, 8, 16, 23, 31. V hre Joker bolo vyžrebované 6 čísli 2, 9, 4, 1, 6, 4. V hre Keno 10 boli vyžrebované tieto čísla 5, 10, 13, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 33, 38, 39, 41, 42, 48, 49, 56, 65, 70, 73, Keno plus číslo 16. V hre Keno Joker bolo vyžrebované 6 čísli 8, 9, 2, 4, 7, 9. Na záver vám ponúkame prognozy výhier.